Takže, moji drahí, nachádzame sa vo vrtuľníku Augusta 109K. Je to záchranársky vrtuľník. Ako vidíte, riadenie je po pravej strane. Tu je páka riadenia, volá sa tež knípel. Touto pákou sa vrtuľník ovláda do všetkých smerov. Dopredu, dozadu, doprava, doľava. Tu dolu vidíme sú pedály. Tieto pedály slúžia na ovládanie zadného tzv. Vyrovnávacieho rotora. Vidíte, vyzerá to ako na bicykli. A tu na vľavo tzv. Kolektívna páka. Touto pákou, keď sa takto zdvíha do vrchu, sa vrtuľník vlastne zdvíha do vrchu a dolu. To vlastne slúži k tomu, že vrtuľník je ovládateľný hore a dolu. Dá sa povedať, že vidíte aj tu pohľadom na tie budíky, vyzerá to všetko ako reálny vrtuľník funkčný, lenže opak je pravdou. Tento vrtuľník tu stojí už nejaký čas. Firma, ktorá ho prevádzkovala AT, ho prevádzkovala, keďže už bol vyexplantovaný, čiže využívaný. Vrtuľník bol vyradený, hoci návonok vyzerá ako funkčný vrtuľník. Vrtuľník už v podstate nie je funkčný, ako si neskôršie všimneme. Čiže takto vidíme, že aj návonok vizuálna vec nemusí byť v podstate reálna. Takto niekedy funguje aj film, internet, že nám ukazujú nejaké veci, ktoré sú nefunkčné alebo sú nereálne. Ja sa vám len snažím trošku vysvetliť, že ako môžeme tiež trošku kamuflovať veci ozajstné. Ako vidíte, tu máme horizontné budíky. Tieto dve páky sú vlastne na ovládanie jednej turbíny druhej, čiže prípust, ako niekedy na lietadlách, samozrejme ovládanie turbín. Samozrejme vidíme, že na druhej strane už nie sú pilotážne páky, čiže pilot bol vždycky na pravej strane. Ako vidíme, páka riadenia je veľmi múdro spravená, pretože som mal možnosť byť raz vo vrtuľníku Robinson a bolo to veľmi ťažko zachovať ten cit na tú páku kníplov. Tu vidíme, že ruku máte v podstate na nohách a to ovládanie je veľmi intuitívne, dal by sa povedať, že aj ten cit na samotnú páku je oveľa lepší, čiže ja osobne, hoci nie som pilotom, musím stvrdiť, že musí byť veľmi pohodlné ovládať tento taliansky vrtuľník, ktorý bol, aj neskôršie ukážem, bol používaný v Taliansku. Tam slúžil zhruba 12 rokov a potom bol používaný hlavne podľa všetko v Bratislave v nemocnici. Že vidíme už takú, vlastne volajú ho tento takým ženským menom. Každý vrtuľník údajne dostane meno kvôli tomu, že aký bol prvý pacient, čiže aj tento mal ženské meno. Je to vrtuľník, ktorý slúžil dlhé roky na zachraňovanie ľudí. Ako vidíme, vrtuľník má ešte stále namontované krídla, rotorové listy. A teraz si ukážeme vlastne veľmi podstatnú vec, že vrtuľník, ktorý vyzerá byť reálny, funkčný, v podstate nemôže nikdy vzlietnúť. Môže sa zastaviť. Takže vidíme, tu sú samotné tlačítka na otváranie časti, kde je turbína. Normálne môžeš dokončovať. To môžem odfotiť? Vidíme, že podstatná vec, miesto, kde boli kedysi dve turbíny, je prázdne, čiže vidíme, že tento vrtuľník by nikdy nevzlietol. Tu vidieť, že sú odmontované dokonca aj kardany, pohon na reduktor. Čiže vidíme, že vrtuľník nikdy nevzlietne, keďže nemá hnacné jednotky. Tu vidíme ešte pohľad na samotnú hlavu rotorovú. Vidíme, že listy sú stále funkčné. Čiže toľko to od strany tohto vrtuľníka. Ešte vám tu chcem ukázať. Samozrejme značka. Si môžete pozrieť značku samotného vrtuľníku, zadný vyrovnávací rotor. Ako vidíme, je tu ešte namontovaný. Takže, moji drahí, nachádzame sa ešte raz pri vrtuľníku, ktorý je už vo zaslúženom dôchodku. To som si všimli, už nemá hnacie jednotky, čiže dve turbíny. Neviem presne, ako sa volajú, sú tam není. Vrtuľník sa nachádza blízko letiska v Poprade a taktiež blízko administratívnej budovy firmy AT, ktorá prevádzkuje vrtuľníku už dlhší čas záchranárske na Slovensku.
Ja som vám chcel len vlastne týmto ukázať, že ako sa dokáže tiež zavádzať ľudí. Zoberte si, niekto by povedal, pilot vrtuľníku, funkčný vrtuľník, pritom ani ja nie som pilot. Vrtuľník je momentálne v podstate už len nefunkčný exponát, alebo už len torzo, čo zostalo z neho. Čiže aj musíme si trošku dávať pozor aj v našich médiách, či už je to internet, média, že záleží, kto robí aj správy, informácie, že môžu byť zavádzajúce, môžu byť pravdivé, aby sme si niekedy informácie z viacerých zdrojov overovali. Čiže aspoň viete, že tie vrtuľníky, čo ja ukazujem, alebo to čudo na internete, verte mi, tam nič neklamem, je to vždy reálne, v podstate je to aj nebezpečné, som si toho plne vedomý, nie je to žiadna pasia, lebo človek sa aj bojí, že sa niečo nestane. Čiže vidíte, niekto chce byť možno že zaujímavý, ukázať nejaké veci, ale to môže byť veľké klamstvo. Čiže toľko to lúčime sa od tohto pekného vrtuľníku, ktorý už len ukazuje kus histórie. Spočiatku slúžil, ako to spomenul, v Taliansku, potom na Slovensku. Volal sa tiež Filomena, potom Idiko. Údajne samotní záchranári častokrát volali ho s prezývkou Filomena, čiže podľa ženy, častokrát som počul to meno dávali kvôli tomu, prvá pacientka, pacient, ktorý bol zachránený, tak také meno ten vrtuľník dostal. Čiže ďakujem krásne za pozornosť, všetko dobré.